Na rade sú správy v slovenskom jazyku, vitajte pri obrazovkách. Misia Medzinárodného menového fondu od dnes do 16. októbra bude mať videoschôdze so srbskými vysokými predstaviteľmi. Témami rozhovorov bude zhodnotenie súčasnej finančnej situácie v krajine, možné pokračovanie aranžmánu s touto finančnou organizáciou, ako aj rozpočet na rok 2021. Toto je posledná misia v rámci programu Srbska s MMF, ktorý bol podpísaný v júli 2018 a ide o poradenskú, nie finančnú pomoc tejto medzinárodnej finančnej organizácie. Koncom minulého týždňa sa v priestoroch Matice slovenskej v Srbsku v Báčskom Petrovci stretli predstavitelia škôl s vyučovacím jazykom slovenským, predseda Matice slovenskej v Srbsku Ján Brtka a veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku jeho eminencia Fedor Osocha. Dôvodom bolo odovzdávanie 3D tlačiarni riaditeľom základných a stredných škôl a tlačiarne dostali dve gymnázia v Petrovci a Kovačici a základné školy v Starej Pazove, Padine, Petrovci, Kisáči a Pivnici. Ján Brtka sa poďakoval veľvyslancovi za tento dar a Rosocha uviedol, že ide o tlačiarne v celkovej hodnote 10 000 eur, ktoré vyčlenila Slovenská agentúra pre rozvojovú pomoc Slovagate. Na 5. ročníku festivalu vojvodinských podujatí, ktorý sa konal v Rogli, sa včera predstavilo vyše 30 programov, pričom sa dodržiavali všetky nariadenia a opatrenia kvôli koronavírusu. Zámerom bolo zoskupiť na jednom mieste organizátorov tradičných dedinských a mestských podujatí s cieľom prezentácie ich programov. Turistická organizácia Stará Pazova získala na tomto festivale zlatú plaketu za prezentáciu gastronómie Sriemu, konkrétne za podujatie Gastrosrem. V rámci tohto podujatia je verejnosti predstavená bohatá gastronomická, kultúrna, turistická a edukatívna ponuka, ktorá spája tradičné hodnoty so súčasnými. Na Gastrosreme sa stretávajú nielen domáci výrobcovia zo Starej Pazovy, ale aj hostia zo širšieho Srbska aj okolitých krajín. Dnes si pripomíname nedožité 90. výročie od narodenia poprednej staropazovskej umelkyne Miry Brtkovej, ktorá sa narodila v roku 1930 v Nových Bánovciach. Bola to významná maliarka, sochárka, módna návrhárka, filmová a divadelná režisérka. Žila a pôsobila nielen v Srbsku, ale aj na Slovensku, v Prahe či Taliansku. Pri príležitosti dnešného jubilea Brtkovej priatelia a priaznivci odhalili pamätnú tabuľu na jej dome, o 16. hodine kládli kyticu na hrobu umelkyne a potom sa v galérii Miry Brtka otvorila výstava časti jej prác. V piatok 9. októbra sa v Novom Sade v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov otvorí ďalšia jej výstava s názvom Reflexia 1. Tu bude prezentovaná zbierka jej vyšívaných obrazov, ktoré vznikali v rokoch 1970 až 2012. Odprezentuje sa tu aj Brtkovej portrét, ktorý namaľoval akademický maliar Pavel Čány. Dnes začal tzv. Detský týždeň, ktorý sa organizuje pravidelne každoročne začiatkom októbra a cieľom je upriamiť pozornosť na postavenie detí v Srbsku. Tohtoročný slogan akcie znie Podelené šťastie je dvakrát väčšie. Organizátorom je humanitárna organizácia Detské srdce s podporou Ministerstva práce. V Starej Pazove sa tento deň zaznamenáva na školách tradične aj farbami, aj rôznymi hrami či dielňami. V pondelok sa nosí žlté oblečenie a deti vyrábali pohľadnicu pre kamaráta. V utorok modré a deti vypracujú plagát, v stredu červené oblečenie a bude sa kriedami kresliť na školstvom dvore alebo v parku, vo štvrtok zelené oblečenie a hry na dvore a v piatok biele tričko a deti si pozrú film. Detský týždeň zaznamenáva aj knižnica Dositea Obradoviča v Starej Pazove a vo svojich priestoroch príjmu návštevu predškolákov a prvákov, ktorým zadarmo rozdajú členské preukazy. Detský týždeň potrvá do piatku 11. októbra. Tak ako dnes, aj zajtra sú staropazovčania pozvaní do kina na premietanie filmov. O 18. hodine sa premieta film pre deti Trolovia a o 20. film pre dospelých Vojna s detkom. Vstupenka stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. Elektrodistribúcia oznamuje užívateľom elektrickej energie, že v stredu 7. októbra bude v Starej Pazove v čase od 8.30 do 14.00 bez elektrickej energie ulica Jovana Popoviča od ulice Svetosávskej po ulicu Janka Kráľa a tiež ulica Branka Radičeviča od ulice Zmaj Jovina po ulicu Pére Ninkoviča. Srbiagaz oznamuje užívateľom plynu, že kvôli plánovaným prácam na plynovode bude dočasne odstavený prívod plynu vo štvrtok 8. októbra od 11. do 18. hodiny a platí to pre Starú aj Novú Pazovu. Gazferomont informuje, že sa tak stane z dôvodu pripájania vybavenia na telemetriu.
V 10. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu na štadióne v Belegiši o Mladinac z Nových Bánoviec zdolal Fenix 1995 s výsledkom 2-1. Jednota remizovala s Kozarcami v Banátskom Novom Sele 2-2 a v nedeľu Dunaj v Starých Bánovciach prehral s borcom zo Sakulej 1-2. V 10. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu Radničky v Novej Pazove prehral s lídrom na tabuľke so Slobodou z Dolného Továrniku 0-1, Podunavac z Belegiša v Novom Sade remizoval s RFK s výsledkom 1-1 a v nedeľu Jadran v Golubinciach zvíťazil prvýkrát v tejto sezóne nad Jugovičom Skáče 2-1. Srémac z Vojky prehral v Šajakáši s borcom 0-4. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec v druhom kole basketbalovej ligy Srbska na hosťovaní v Užiciach prehrali so Slobodou 70-91. Užičania potvrdili svoj post favorita a lepší boli už od prvej štvrtiny zápasu. Takzvaní Alasy budúcu sobotu v Starej Pazove privítajú družstvo z Belehradu. V utorok polooblačné počasie, z rána možný aj slabý dáždik, teploty od 15 do 23 stupňov a mierny vietor bude mať premenlivý smer. A ešte zablahoželáme meninovým oslávencom. Dnes je v kalendári meno Blahomír, zajtra má meniny Viera a Patrícia. Všetko najlepšie. Dnešné televízne správy končia. Prihlásime sa opäť zajtra. Dovidenia.